Vitaj v esencii tvojej duše a priestore svetla. Energetický priestor Marca sa pre nás otvára a mnohí z nás to môžu doslova fyzicky cítiť. Prečo je to tak? Pretože všetko temné z nášho systému vystupuje navonok a chce byť prijaté a pretransformované. Naše telo hrá v tomto procese veľmi dôležitú úlohu. Už sme si hovorili o tom, že prvýkrát v opakovanej histórii Zeme ideme do vzostupu vedomia samotnými telami, čo so sebou prináša pre každého z nás mnohé výzvy. Marec má v sebe mnohé energie, ktoré nás pozvú konať. Všetko, čo sme sa naučili o porozumení vlastnému telu, všetko, čo ovládame o symptomatike, o reči tela a všetky informácie spoza závoja duchovných ríší a o vedomí tela teraz naplno využijeme. Hmotné telo pre nás robí nádobu vedomia a je presným a inteligentným systémom. Upozorňuje nás symptomatikou na to, čo sme doteraz nepochopili, čo sme neuvoľnili, čo sme neodpustili a čo nepretransformovali. Každý orgán nášho tela má svoju reč a súvisí s jedným z našich energetických centier a každé naše energetické centrum alebo čakra v sebe uchováva informácie z našich nespracovaných emócií z minulých životov. Pred sebou nikdy neutečieme a to, ako naše telá fungujú, je toho presným dôkazom. Všetko, čo nespracujeme, si naša 8. čakra stiahne z našich energetických centier do seba pri našom odchode smotného tela a z týchto informácií vystavia naše energetické telo na ďalší život a toto energetické telo si postaví cez energiu, teda cez informácie, ktoré pošle do buniek, telo hmotné. Takže sa môžeme krútiť ako slimák v domčeku, pred sebou a svojimi výzvami nemáme šancu utiecť. Započúvajme sa spoločne do slov od bytostí svetla k energetickému priestoru tohto mesiaca. Všetci chcete do svetla. Toto počujeme od vás z priestoru vašej temnoty. Tretia dimenzia Zeme, v ktorej žijete tieto svoje životy, bola a ešte je zatiaľ priestorom nízkych vibrácií. Avšak každá a každý z vás svojím životom a svojím bytím prispieva k čoraz väčšiemu svetlu, ktoré to celé presvetľuje. Nie je potrebné z toho robiť drámu, tých ste si užili na Zemi už dosť. Poďme sa spolu koncentrovať na celú túto vec z iného uhla pohľadu. Určite si videl, ako v mieste, kde nie je úrodná zem, ale miesto pokrýva betón či asfalt, v ktorom je malinká trhlinka, vyrastá rastlinka. Pre človeka, ktorý hľadá, ktorý skúma, ktorý chce vedieť, musí byť tento úkaz niečím fascinujúcim. Z tmy, pod tlakom, z absolútnej úzkosti sa rodí život, rodí sa rastlinka. Neevokuje ti tento príbeh rastlinky aj tvoj pôrod? Z úzkosti, z tmy, pod tlakom si sa narodil do hmotnej úrovne Zeme. Preto porozumej tomu, že tma a tlak chce byť tebou prežitá, kým nadobudneš plný prežitok svetla. V tomto mesiaci si pozvaný k tomu, aby si otváral vo svojom živote čoraz viac priestorov duchovného sveta v sebe
aby si umožnil tme sa takto pretransformovať na svetlo. Preto sa neboj temnoty. Cez tvoj fokus sa z nej zrodí svetlo. Ty si transformátorom temnoty na svetlo. Priestor mesiaca marca je priestorom, v ktorom si pozvaný k tomu, aby si definitívne uzavrel s temnotou a tieňmi prímerie. Mal by si vedieť, že aj temnota chce byť rozpoznaná a podržaná. V tomto podržaní začína jej uvoľnenie. To znamená, že všetko, čo v sebe v tomto mesiaci objavíš a otvoríš, uzrieš a zistíš ohľadom tieňov a temnoty v sebe, neposudzuj, neodsudzuj, iba pozoruj. Ak budeš držať priestor v tvojom každodennom živote z pozície nestranného pozorovateľa, tým tiene a temnotu uvoľníš. Na ich miesto sa tak dostane svetlo. Takto je prítomné v bežnom dni u teba vedomie a cez pôsobenie a prítomnosť vedomia všetko, čo je u teba blokované, môže energeticky tiecť. Pokiaľ niečo v tvojom systéme tečie, nie je to blokované a teda ti nespôsobuje žiadne problémy na psychickej, emočnej alebo fyzickej rovine. A tomu sa hovorí predsa dokonalé zdravie a šťastný život. Takže marec otvára priestor pre čisté vedomie, aby namiesto ego priestorov si sa pohyboval v priestoroch srdca. Začína veľmi hlboký čas transformácie. Všetci ste pozvaní k tomu, aby ste temné priestory prežitkov minulosti, temné priestory ega, temné priestory nepotláčali, ale otvorili ich a seba tomu, aby do vás a do týchto priestorov natieklo čisté svetlo. Veľmi je potrebné sa držať vedome v energii srdca, pretože tak k tebe bude tiecť energia z duchovných ríší. Práve tvoje srdce je tým portálom, ktorým sa dostávaš do duchovných ríší alebo dostávaš informácie z duchovných ríší. Takto sa zvýši potencia tvojej vnútornej sily. Sila pôsobenia ľudstva bude tento mesiac navýšená. Matéria bude formovateľnejšia, presne tak, ako tvoje telo. V tomto mesiaci sú bunky tvojho tela oveľa otvorenejšie pre prijímanie vysokofrekvenčných energií, ako to bolo kedykoľvek predtým. A tak si pozvaný k tomu, aby si poskytol svojim bunkám transformáciu. Tento mesiac je veľmi liečivým priestorom pre všetkých ľudí, kde každý bude konfrontovaný so svojou vnútornou silou. Každého postretne vlna zmeny v rôznej intenzite a každý bude v určitej sile cítiť pôsobenie duchovného sveta. Kolektívne ľudské vedomie sa cez vedomých ľudí bude opäť silno prepisovať. Staré podvedomé a zatlačené programy v nás vystúpia na povrch a dôležité je to, že tieto programy už nechcú byť žité, chcú byť zmenené. Blokované podvedomé programy idú všetky na povrch. To znamená, že budeme pociťovať viac strachov, viac starostí, neistoty, beznádeje. Tieto energetické polia na nás v marci budú silno pôsobiť. Je možné, že budeš tieto polia považovať za svoju realitu.
To jediné, čo ti treba vedieť, je, že všetko toto sú v úvodzovkách len energetické polia, ktoré vystupujú z potlačení, z podvedomia a ty máš len držať energetický priestor. To znamená, že sa vôbec nemáš identifikovať s tým, čo sa ti bude v živote diať. Iba pozoruj, nezapájaj sa do toho. Nenechaj sa stiahnuť dole. Sú to len energie, ktoré potrebujú vyplávať na povrch. Sú to len energie, ktoré potrebujú byť vyčistené. Najliečivejšou vetou pre celý tento proces je veta aj takto to smie byť. A toto je stav vedomia. Toto je bez boja a bez odporu. Všetko chce byť len pozorované a pretransformované svetlom. Keď sa v tomto mesiaci otvoria naše bunky, aby mohli prijímať viac svetla, znamená to, že všetko to tmavé, všetko to temné, čo máme vo svojich bunkách uschované, tak ako som to vysvetlila na začiatku, musí výjsť von. Takže je veľmi pravdepodobné, že tvoje telo sa bude ozývať buď cez staré, alebo cez úplne nové symptómy, cez únavu, pocity točenia hlavy, stavy na vracanie, zvýšené potenie, stavy slabosti. Tvoje telo chce byť svetlom, chce byť presvetlené, teda musí v sebe urobiť miesto energií duše. Preto v marci pozoruj a nereaguj. Všetko, čo sa ti bude diať, sleduj ako divák v kine vlastného života. Bude to náročnejšie, ale výsledkom bude tvoje vynovené ja. Výsledkom bude telo, ktoré je odľahčené od starých záznamov a telo, ktoré je otvorené príjmaniu svetelných energií. To zase znamená, že tvoje telo postúpi na vyššiu úroveň vedomia. Prajem ti veľa sily na zvládnutie týchto víziev a mysli prosím na to, že úplne všetci sme postavení pre tieto výzvy. Nikto v tom nie je sám. Výzvy sa líšia v rôznych etapách našich životov iba rozdielnymi náročnosťami. Vesmír ti nedá do cesty s životom nič iné, iba to, čo si pred vstupom na zem naplánoval. S láskou a úctou voči tebe a voči tvojim výzvam, Sofia Fabiena.